Omino, a prečo to robíš šrobovákom? Nemám osmičku. Volá, kde som mu stratil. Ale to bude dobre. Takto nejako to robili naši otcovia, dedovia, starí dedovia, pradedovia, prapradedovia. Ale máme novú dobu, tak si pozrieme, s čím sa to bude robiť dnes. Ale ešte predtým, ako sa pustíme do samotného videa a do samotného kosenia, tak mám pre vás jeden technický oznam. Od dnes môžete nakupovať cez e-shop Boel.sk s 5% zľavou, stačí keď použijete zľavový kód MONRO, ja vám to hodím do titulku a získate priaznivejšiu cenu na ktorýkoľvek tovar, ktorý si tam zakúpite. Táto zľava platí aj v kamenných predajniach, takže za mňa super, treba to využiť. Možno keď vedenie uvidí toto video, tak bude tá zľava nie na neurčito, ale iba na krátko, tak sa poponáhľajte. A ja idem dotočiť toto video a ešte medzi tým vyvenčím háveť. Od firmy Boel sme vyfasovali na skúšku dve kosačky Movrator na ďalkové ovládanie. Jedna je 4x4 do ťažšieho terénu, druhá je dvojkolka s otočnými prednými kolieskami. Nemám tie materiály úplne naštudované, tak tu nebudeme básniť o nich, neviem ako, ale vyskúšame si, ako pracujú v teréne. Súčasťou obidvoch kosačiek je zberný kôš, ale nie je podmienka ho používať. Má 3 funkcie ako ostatné kosačky bežne, ktoré si viete kúpiť. Takže má zber do koša. Táto vidíte, že má možnosť automatizovaného vyprázdňovania. Druhá je manuálna. No a samozrejme dokáže mulčovať a to je asi všetko, čo o nich viem. Kosačka sa výškovo nastavuje, má 5 polôch. Vidíte ten mechanizmus, jak pekne pracuje. Je to manuálne, aby sa to zbytočne nekazilo, zase ako netreba byť až taký fajnový. Má kopec senzorov, kvôli bezpečnosti, viete si ich zapnúť, vypnúť, to znamená, že keď ich máte aktivované, kosačka vám do ničoho nenabúra, monitoruje priestor okolo seba, takže sa myslelo aj na bezpečnosť. No a táto štvorkolesová, tá je vybavená aj kamerou, takže ďalkové k nej má normálne displej, takže ozaj nemusíte za ňou lietať. Kosačka sa aktivuje jednoducho, otvorí sa kryt. Zapneme. Naštartujeme ďalkové. Zadáme PIN kód. A počkáme, kým sa spárujú. Budeme vidieť, že sa to svetlo zmení na zelené. Dobre. Keďže máme vyššiu trávu, tak si zhodíme koš. Založíme mulčovací klin.
asi, hej. Nie bokom. No podľa mňa takto. Áno, Tu máš to zavreté, dobre, áno. Spúšťanie nožov, tu máme dve tlačítka, čiže pri spustení Spustenie noža, No. dbajte na bezpečnosť. stlačíme obidve, Spustenie noža, dbajte na potvrdíme a už stačí držať iba jedno. To náčinie z praveku dáme na bok. Spustenie noža, dbajte na bezpečnosť. No na to, že je to dvojkolka v tejto vysokej tráve, ak to neišlo úplne zle, možno ste si všimli, že máme bojové podmienky, takže to dostáva zabrať. Vyskúšame teraz tú štvorkolku, to by mohlo mať lepšiu trakciu. Kož zhodíme dole. Pichneme tam ten klin vlúčovací. Máme to spárované. Spustenie noža, dbajte na bezpečnosť.
Mohol byť trošku lepší ten displej, moc na ňom nie je vidieť. A to nesvieti slnko. Neviem, či si všimol, ale keď išla rýchlejšie, tak nemala taký problém vlastne s tou trávou, tak ju dusilo. Samozrejme je to potom vidieť, že sú tam trošku také horšie miesta nepokosené. A ako každopádne tá štvorkolka, tá je podstatne šikovnejšia a má aj lepšie využitie. No, do tých svahov, čo je primárna funkcia, tak chceš si skúsiť? Dobre, keďže nám prší, tak si teraz vyskúšame tie kosačky, porovnáme tu v takom malom kopčeku, aký je medzi nimi rozdiel. Do koša zbierať nebudeme to, keď tak dotočím u seba, lebo je mokro a to ktorákoľvek kosačka by mohla mať problém so zberom trávy, takže je zbytočné to teraz úplne síliť. Spustenie noža. Dbajte na bezpečnosť. Obidve musíš podržať, potom už držíš iba jedno. Dbajte na bezpečnosť. A na displeji ti píše, musíš kliknúť na... Hej. Na to, aký je ten strmý kopec strmý, tak aj tá dvojkolka, no teraz. Nič, cúvni dole. Už som chcel povedať, že si im práve zničil obchodný model na štvorkolky. Dobre, teraz vyskúšame štvorkolku. Spustenie noža. Dbajte na
Ale to kosenie moc není vidieť, lebo ju máme na vysoko nastavenú, takže netreba si všímať, ako vyzerá tá tráva, ale tie prejazdy sú šikovné. To má 45 stupňov, nie? Ten svah. Mokne goň, aj smokne tam majú one tribúnu, ale... Dobre, Pagi, ďakujem ti za pomoc s natáčaním. Uvidíme sa na budúce. Čau. Dobre, čau. A ja idem toto dokosiť. Tieto nedorobky. Pagi, počkaj! On mi odišiel s autom aj s tými kosačkami. Ale zostal mi tu Passat. A možno to bude stať za to. Ešte vám dlžím za včerajšok ukázať nejaké funkcie týchto kosačiek. Teda hlavne zber do koša a automatické vyhadzovanie odpadu. Plus si môžeme povedať ešte nejaké veci, kde by sa mohla táto kosačka využívať, alebo na čo je vlastne primárne navrhnutá. Vidíte, že včera to nebola žiadna krasojazda, tie kosačky sú z roboty riadne zasvinené. Ono, tie podmienky boli naozaj na figu. Najskôr mrholilo, potom sa rozpršalo, bolo to cítiť hlavne v tom sade. Možno niečo aj na tom svahu, ale to ste videli, že štvorkolka nemala žiadny problém. Bol som prekvapený aj z tej dvojkolky. Určite ste zaznamenali, že je to akumulátorová kosačka, čiže ju treba dobíjať. Ten akumulátor je v dvoch verziách. Toto je 18 Ah, to je silnejšia, s väčšou výdržou, ale k dispozícii je aj 12 Ah, čiže má o niečo priaznivejšiu cenu. Ale samozrejme treba počítať s tým, že urobí o chlb menej práce. Nabíja sa jednoducho, môže sa nabíjať aj v stroji. Odpojí sa tento pripájací kábel z kosačky jednoduchým spôsobom. Hej. A pichne sa do nej nabíjací kábel z nabíjačky. Potom je druhá možnosť, to som mohol nehať vytiahnuté. Odistíme a baterku vytiahneme. Nie je ľahká, ale ten stroj má aspoň stabilitu. Čiže dá sa nabíjať aj v kosačke, aj mimo nej. Tu máme konektor na pripojenie kábla. V tomto prípade je tam pripojený automatizovaný kôš na vysypanie odpadu s piestom a pri tejto štvorkolke tam je kamera. Takže funguje to veľmi jednoducho, troška sa to otočí, odistí, vyťahne. Hej. Úplne v pohode. Dobre, pripojené. Vyskúšame si teraz, ako funguje s košom, ako funguje vysýpanie automatické. Trávu vysokú zrovna nemám, ale je tu lístie. Ak ho skúsime pozbierať, pokiaľ by to išlo na figu, tak je aj na to riešenie. Ten doplnkový sortiment k týmto kosačkám je pomerne široký. Od rôznych typov koliesok, závaží, aby sa ešte zvýšila hmotnosť stroja, až po kit na zber listia, ktorý sa
montuje od spodku a zvýši efektivitu vlastne sacieho výkonu. Ten tu nemám, takže to som len spomenul. Ono na boel.sk si to môžete pozrieť. Ako sa kosačka púšťa, to sme si ukazovali včera. Tak to preskočíme. Spustenie noža. Dbajte na bezpečnosť. Neviem, či ste postrehli, ako tam kolíše výkon. To je vlastne tu na nastavením funkcie Smart, kedy sa výkon kosačky a nožov automaticky prispôsobuje požadovanému výkonu, alebo teda áno, požadovanému výkonu, ktorý je potrebný na prácu. Ono to veľmi slušne šetrí batériu. Nerozsekalo to listie úplne, ale po prvé je úplne mokré a po druhé predpokladám, že ten kit na zbieranie listia zrejme vedeli, prečo ho tam dávajú. Pravdepodobne lepšie to listie nielen povysáva, ale aj rozseká. Môžete vidieť, že to listie to pozbieralo veľmi pekne. To znamená, že aj so samotnou trávou by to nemalo mať problém. Dobre, čistenie stroja je ideálne použiť na to buď kompresor alebo nejaký silnejší fukár, aby sa tie lístky a trávy odtiaľ dostali preč. Toto pôjde na figu. Všetko mokré. Potom včerajšku pri čistení treba dbať na bezpečnosť. To znamená, že buď bezpečnostné tlačidlo použiť, pokiaľ chcete manipulovať so strojom a hlavne v tej spodnej pracovnej časti, kde je nôž. No alebo druhá možnosť, kosačku úplne vypnúť. Kož odpojíme. Takto. Dobre. Vyťahneme. A úplne v pohode. Ju môžeme takto prevrátiť. Zodvihneme zadný kryt a opreme. A krásne sa dostaneme k spodnej časti. Boli aj
krtince, aj všetko možné. A toto nebude stačiť metlička. A už keď máme stroj takto, tak môžeme odmerať. No má to 50,5 cm tento nôž. Dobre, kosačky sú vyčistené, naložené v aute. Pokiaľ si máme zhrnúť tie 2 dni, ktoré som mal kosačky k dispozícii, za mňa je to zaujímavý stroj. Dvojkolka do bežných záhrad úplne v pohode postačuje. Čo sa týka nejakých svahovitých pozemkov, samozrejme tam treba uvažovať nad štvorkolkou. Využitie starším ľuďom úplne v pohode. Nájde uplatnenie takisto možno s nejakým zdravotným znevýhodnením alebo lenivým. A čo sa týka štvorkolky, pre firmy je to ako stvorené na kosenie svahov, tam uplatnenie nájde úplne perfektne. Dá sa s nimi pracovať, dá sa povedať, za každého počasia. Neviem čo viac dodať. Áno. Ja osobne pri práci, ktorú mám a pri klientele, ktorú mám, zrejme by som ju nevyužil. U seba v záhrade si to predstaviť viem, ale mám rovný pozemok, mám traktor, takže asi nie, ale hovorím, že v mnohých prípadoch či dvojkolka alebo štvorkolka bez problémov nájde uplatnenie. Určite stojí za úvahu. Takže to je asi všetko.